ďalší rok opäť ubehol ako voda, čo znamená jediné, že tu máme opäť majstrovstva sveta juniorov do 20 rokov v hokeji. No a my si dnes, teda s príchodom majstrovstiev sveta IRL, odštartujeme tieto majstrovstva aj v hre NHL 24. Takže môžeme si tu rovno odštartovať v turnajoch IIHF a majstrovstiev sveta junioru tento šampionát. V minulom ročníku mám pocit, že sa na to buď úplne vysrali, alebo neupdatovali proste tie majstrovstvá, alebo respektíve tie týmy podľa toho daného ročníka. No teraz vyzerá, že to dali podľa toho. Tak uvidíme, dáme si Slovensko samozrejme. Tak teraz to takto vyzerá, že by to malo sedieť, pretože najskôr pôjdeme proti Čechom, následne proti Švajčiarom, potom proti... A vlastne počkaj, nesedí to. A to mi nevychádza. Nori tam neboli vôbec. No nič, dámy a páni, takže stalo sa opäť to, čo aj minulý rok. Takže si dáme opäť hrát 5, ako by sa nič nestalo. No a aspoň vám ukážem, ako sa dostanete k tej lige túto. Takže L2, stále dole šipečky. A dáte si... Mistrovství sveta junioru IIHF. Máme hrať, no, takže to bude Slovensko. A tu spravíte to isté, a tam dáte Česko, teda dáme, no, vy si tam dajte, čo chcete. No, a budeme hrať samozrejme za Slováčiskou. Že by sme pozreli aj súpisky najskôr. Počkaj, biele spisom mal mať, ja to vždy hrávam takto. Formácia stratégie, na rýchlo pozrieme. No, vyzerá, že to je podľa minuloročných. Takže, hej, minuloroční typci sú tu viac menej. A nie ešte fančík, to ani neviem, kto je. Zase niektorí sú tu takí, čo minulé neboli, ale teraz budú. A niektorí sú tam takí... No, tak všelijako je to tu. No, Libor Nemec tento rok nemá hrať. Ale inak dá sa povedať, že sú tu všetci v útoku, čo by mohli aj tento rok. Až na Štefančíka teda asi. No, Funtek by nemal hrať teraz. Ani Nemec, ani Groch. A inak by tam mali byť. Dáme mimo súpisku. Bačo by nemal. Honzek by... Počkaj, on bude. Koľko čo trpiem. To je bola iná strata. A Andrisik by nemal. Na brankári. Gajan, Marinov. Marinov isto nebude a Gajan je tam. Tak aspoň, že tak. Som spokojný. Môžeme ísť teda rozhodne. I kokos. Oštartujeme to na superstári. Kámoši, že by som si až takto trúfol. Ja som to chcel ísť na ostári. Jako vždycky. Kokos, to neviem, či zvládnem, lebo mal som dosť dlhú pauzu od NHL-ky. Ešte pred takým mesiacom som išiel tak trolinku aktivnejšie, to by som si aj trúfol asi, ale... Jako, no, tak skúsme. Bude to o to väčší challenge, ale nič nesľubujem. Aspoň budeme môcť potom ani prekvapiť v realite. Aspoň nebudem lepší, ak v realite, lebo v poslednej dobe som dosť častokrát býval. Také neskutočné turnaje som odohrával a... Ten odložený turnaj, čo bol, sme dokonca ani do skupiny nepostupili, to bolo ten skutočný. Ten letný šampionát, čo bol 2022. Super. Štvrtá minúta zápasu a už ideme sedieť, dobre. To ide sa tkať, to výborné, mesto, ja idem a hrať. Paráda. Ty kokos, Gajan. To je, nevymyslíš, to je Gajan proste, ja nemám absolútne najmenšie obavy s ním v bráne a Mišiak v oslabení otvorí skóre. Tak to neviem, čo zastalo, išiel som na backend a on aj nehol prvou. Za to doby na teba Chicago nebolo hrdé. No ale obranca za bránkou útoku to môže byť. No Dvorského radšej pošli Mišiak, už si ukázal viac než si mohol, ale aha na ňo, nakoniec aj tak skóroval. Ďaká Dvorského, fajnovej prihrávočke. No a skórujeme v oslabení. Tak to je brutálne dobrý úvod tohto šampionátu, dámy a páni. A na najťažšej obťažnosti dokonca. A majú Suchanka v bráne Čechúri, tak to je o to lepšie. Genialita toto. No, 4 sekundy ostávali do výdutia z presnej lavičky Nemca. Tak teraz to bolo celkom dobývané, tá naša bránka.
Nie, naspäť som dával, ale puk smeroval na betón brankára. Celkom smolne. Takže nechcem nič zakrytnúť, ale zatiaľ mi prídu tí kechúry takí. Hlavne v útoku, že nič moc. Obrane sa celkom pekne snažia, ale... No, ako som hovoril, nechcem radšej nič zakrytnúť, nikto nepovedal. Bolo by neskutočne pekné proti takémuto súperovi hneď bodovať. Ešte k tomu na najťažšej obťažnosti, no a čumte na to, ja som vedel, že som Dramon Drive ľudí. Vrabenec vyrovnáva na 1-1 a takto skoro rozhodne Gaian nepustí v realite. Samozrej sa len mne, nebojte sa. Jediný draftovaný brankárist v poslednom drafte, čo nám závideli Čechúri neskutočne. Neuveriteľného 35. miesta ho dokázalo draftovať, pokiaľ sa správne domnievam. Môj najobľúbenejší tým Chicago Blackhawks. No nič, dámy a páni, takýmto krásnym zákrokom zakončuje Gaian prvú tretinu utkání, ktoré je zatiaľ 1-1, čo už je podľa mňa dosť pekný počin. Určite som to nečakal proti takémuto súperovi na najťažšej obťažnosti. Ty kokos, ale my hráme pre svojku, nie vy. Čo ti dáva? Za to, že my sme dali v oslabení, nemusíte dať aj vy. A čierny? Dvorský? Nič. Škoda, Dvorský bol mať 1+1. Ty kokos, toto bola veľmi nebezpečná dorážka. Ouu, šaleho, nebezpečná strava do točky. Ouu, fakt toto neviem, čo tam Gaian kúzli. Oni ho fakt spravili takého, jak je Irovo. Toto spravili brutál dobre, je, ja si konečne ich môžem za niečo pochváliť. Dúfam, že tak bude chytať po celý náš šampionát, či už NHL-kový alebo realistický. Tak toto škoda, že nevyšlo Rečíkovi. Možno, že som mohol ešte počkať na niekoho. A škoda, že Škodkovi nevyšiel ešte gólik do šate. No, po dvoch tretinách stal nezmenený, 1-1. Každopádne stále platí to, čo som povedal po prvej tretine. No a dúfam, že dokážeme tento zápasík napokon vyhrať. Veľmi dôležité body by sme tu získali. Už len kvôli tomu Gaianovi, z rešpektu k nemu, by sme mu to mali dopriať. Ty kokostička. Toľko nám dopraje to EA, až sám nechápem. To musíme proste vyhrať, to už by sa to muselo stať, aby nie. Ty kokos, aha, aký sme nemožní, ty čekúri. A ako sorry, bráchovia, ale vidíte to sami. Aha, to je smola. Aj v našom podaní dokonca. Tak to neviem, o čo tomu EA ide. Krásne sme zablokovali strelu. Koľko zo štrbákom sme skoro navýšili. Veľmi si dovolil pán obránca zakľúčkovať si pred bránu. A zase štrbák piť kvízov. Jako na to, že padlo tak málo golov, tak podívaná neskutočná hra sa hore dole, dá sa povedať. A zvonka v nájazde, musíme to dať. Nie. No, to si robíš srandu. Prečo to EA nedopraje ani jednému, to som ešte nevidel, Hana. Jako mohol som ísť na forehand, ale no, bolo to také všelijaké. Mal zrovna tu na hovno hokejku, keby mal opačne. A už sa chystá dopredu Mešáris. Jo, Mešár navyšuje 21 sekúnd pred koncom, dúfajme, že zápasu na 2-1. Asistent Groch, no, ten by nemal hrať, ale na to sa nikto nepýta. Takouto krásnou kľúčkou si dovolil streliť, dúfajme, že víťazný gól Slovenska v prvom utkaní tohto šampionátu. A ešte jedna šanca bola. A už len 6 desatín. To sa absolútne nič nestane. Takže veľmi dobrý zápas. To som si ho užil. Myslím si, že aj dosť reálny výsledok, aký by mohol byť.
reálne, pretože máme o trolinku možno lepší tým, jak Čechurici, uvidíme. Po tomto som neskutočne rád, že som si dal nakoniec ten superstar. Tým som si potvrdil, že dokážem poraziť aj silnejšieho supera na najsilnejšej obtiažnosti. Takže nádhera. No a vlastne strely boli v pomere 15-16, takže dosť vyrovnané. A jak sa na to tak dívam, akože celkom vyrovnaný zápas. Dobre, túto sériu okoreníme asi tým, že si vždy povieme top 3 hráčov slovenských po každom zápase. Ako tretiu hviezdu by som dal asi Dvorského, keďže mal jednu asistenciu. A celkovo sa mi ľúbil aj herne. No Mišiaka som sice trošku pindal, ale dám ho ako dvojku. Strelil jednak gól, dosť dôležitý. A tiež tam mal veľmi veľa šancí. No a top 1 nikto iný než Adam Gajan. Neby tohto muža, tak by sme dostali pomaly do väčšiny aj debakel. No dobre, to asi trošku preháňam. Ale určite nám vychytalo neskutočne dôležité víťazstvo. Takže to bude z prvého zápasu šampionátu do 20 rokov 2024 všetko. Ja vám ďakujem, že sa dopozerali až do konca. No a pokiaľ sa vám takéto videjko páčilo, tak vám určite budem vďačný za akýkoľvek zanechaný like, odber, kliknutie na zvonček, alebo ideálne sa zdieľanie tohto videjka. To bude odo mňa pre toto videjko všetko, no a vidíme sa teda na budúce. Čaute, čaute.